Po olympijských hrách sme sa na majstrovstvách sveta v Katoviciach dočkali neuveriteľného prekvapenia. Hneď v úvodný deň šampionátu vyhrala poľská družina nad zbornou komandou. Neistého Sidelníkova prekonali Poliaci za necelých 24 minút 4 krát a tréner Kulagin poslal do bránky tretiaka, ktorý mal oddychovať. Sovietský zväz síce znížil náskok súpera, ale ten si svoje víťazstvo už nenechal uísť, najmä vďaka hetriku Jobčíka. Poľsko vyhralo nad zbornou komandou 6-4, hoci ešte pred 3 mesiacmi na olympiáde s ňou prehralo o 15 gólov. Naši hokejisti výborne zvládli stretnutie základnej časti so svojím najväčším rivalom Sovietským zväzom. Po vyrovnanej prvej tretine a druhej bezgólovej 20-minútovke nás dostal v 48. minúte do vedenia Bohumil Šťastný po prihrávke Martinca. Potom ešte zvýšil Hlinka naše vedenie na 3-1, ale o niekoľko sekúnd zborná komanda znížila na rozdiel jediného gólu. Naša obrana nestačila rýchlemu Balderisovi a ten Poliaky skóroval. Naše mužstvo však už sovietským hokejistom viac nedovolilo a tak sme vyhrali 3-2. V druhom zápase oboch súperov už vo finálovej skupine sme tiež odišli nezdolaní po remíze 3-3 a to znamená, že Československo sa po 4 rokoch znovu stalo majstrom sveta. Ako jediný tím nezažilo v Katoviciach horkosť porážky.